Generácia Z a generácia Alfa z Českej republiky už nerozumie slovenčine. Každopádne, poďme teda na kategóriu T4, novinka v portfóliu slovenského kartingového pohára a kategória, ktorá sa zameriava na dostupný karting a tesné súboje, ktoré pripomínajú tie rentalové. No a pozrite sa na to, že aj to teda platí, lebo už tam bolo niekoľko kontaktov. Michal Vilím štartoval z prvého miesta. Mám pocit podľa príľby, že teraz si nespomínam, či mal tu viacej modrú alebo viacej bielu príľbu, tak nie, Michal Vilím ostal na prvej pozície, ale za ním Juraj Mikoš a Martin Por v intenzívnych súbojoch. Martin Por s tou červenou kombinézou, vedľa neho Juraj Mikoš je práve s tou celou modrou príľbou. Pozrite sa, ako na milimetre tam idú medzi sebou, ešte za nimi na 4. mieste Michal Porubský, ten nie je vôbec ďaleko, musí byť teraz Martin Por extrémne opatrný v tej ofenzíve, pretože veľmi ľahko sa môže stať, že o tú pozíciu, na ktorej momentálne príde. Áno, je v sekcii tráte, kde nie je hodno predchádzať, lebo teda bude mu samozrejme chýbať rýchlosť a výjazd na cieľovej rovinke. Samozrejme ich súboj využíva práve Michal Vilím s 95, ktorý si teda upevňuje svoju pozíciu vo vedení pretekov. Znači teraz tam môžeme vidieť opäť veľkú defenzívu od Juraja Mikoša pred Martinom Porom. Martin Por, táto prvá technická pasáž v podstate po tej cieľovej rovinke, tak jemu veľmi sedí, tu dokáže na svojho súpera získať niekoľko dĺžok. Teraz ale je dôležitý tento výjazd, pretože ideme tu cez takú šikanu na plný plyn až do Slimáka, respektíve Hadíka, pardon. A dole kopcom navyše, do protikopca, že sú to pomerne náročné podmienky. Pneumatiky by už mali byť v primeranej tepelnej kondícii, v primeranom tepelnom okne. A mohli by začať pretekári využívať ich plnú technickú predispozíciu. Áno. Vidíme, že Marko Markovič sa posunul na 4. miesto pred Michala Porubského, takže Porubskému nevyšiel príliš ten štart, ale teda teraz ťažko povedať, neustále sa nám prevažujú tie misky váh, ale teda Juraj Mikoš, tak ten tú rýchlosť úplne nemá. Videli sme, že tam sa aj pohol ten jeho zadný nárazník, že doslova ho tlačil pred sebou Martin Por. Martin Por musí byť opatrný, ale aby mu nespadol jeho nárazník, pretože v kartingu platí, že je tam v podstate taký mechanizmus, ktorý keď zaznamená príliš silný kontakt, tak ten nárazník ľudovo povedané spadne a keď ten nárazník spadne, tak to je automatická 5-sekundová penalizácia. Áno, je tomu tak a na toto si musia dať pretekári pozor. A napriek tomu, že sa jedná o novú kategóriu, tak už určite o tejto technickej feature pretekári kategórie T4 vedia. Martin Por tam pravdepodobne vplyvom nejakých možno jazdeckých chybičiek niečo maličko stratil na svojho vyzývateľa Juraja Mikoša a napriek tomu, že sa na ňo v podstate tlačil, tak skôr má teraz plné zrkadla Marka Markoviča. Áno, alebo plný otočený krk, keď to poviem tak kartingovo. Ale áno, ako spomínam, tak tu sa neustále premiešava to, že kto má navrch, pretože vidíme, že na cieľovej rovinke to vyzerá, že Juraj Mikoš je už v pohode a skôr sa bude Martin Por musieť brániť pred Markom Markovičom. Potom z ničoho nič v strede vlastne tej trikrát zalomenej druhej zákruty, respektíve dvojky, trojky, štvorky, tak Martin Por doslova vymaže ten náskok Juraja Mikoša, čiže krásne sa to prelieva z jednej strany na druhú, medzi tým Mišo Vilím na čele absolútna sobotná pohodička. On si skôr musí dať pozor na to, pretože aj minulá jazda vyzerala veľmi podobne tejto v Českom Třinci, kde Mišo Vilím tiež vyhral prvú jazdu, ale potom z tej druhej odstúpil kvôli nejakým zdravotným ťažkostiam, čiže skôr sa musí možno aj trošku šetriť, aby vládal teda aj na tú druhú jazdu a mohol už teda konečne doklepnúť víťazstvo v tejto novej kategórii. Ja by som možno takto na diaľku, keď sa nám teraz tá situácia na trati trošku ukludnila, aj nechal možno vyznieť tie ruchové mikrofóny, že sa na chvíľku odmlčíme a budete si môcť vychutnať zvuk, ktorý je veľkým špecifikom kategórie T4. No a môžete počuť, že oproti takému
fílovému zvuku, klasickému kartingovému, že toto je taký hlbší, vrčavejší zvuk. Je to spôsobené tým, že je tu štvortaktový motor, aký poznáme napríklad z tých rentelových požičovňových motokár. Áno. A to je vlastne aj ten secret sauce, to nazvime, alebo ten kľúč k úspechu tejto kategórie, že v podstate vďaka tomu je tá technika výrazne dostupnejšia než obdobne veľké motokáry s tou klasickou už vyššou pretekárskou technikou. Takže to je iba jedna z mnohých naozaj veľkých variácií, ktoré vykonali v rámci kategórie T4. Napríklad aj pneumatiky sú tu extrémne tvrdé, že vlastne taktiež dokážu zvládnuť väčšinu sezóny bez prezutia, ak sa tam nestane nejaké poškodenie na tom čiernom zlate. Ja som priebežne stále sledoval lifetiming, kde značnú časť času bol v triede junior s najlepším časom Martin Por, teraz to zmenil Juraj Mikoš v ostatnom kole. Aj keď teda vidno, aj keď ten rozdiel je v podstate na úrovni 100 sekundy, takže nie je to nejaký zásadný rozdiel. A ten súboj medzi Mikošom a Porom ako naďalej prebieha a si myslím, že tomu nejako inak nebude až do konca týchto pretekov. Michal Vilim je v kategórii senior, T4 senior, čiže pravdepodobne potenciál jeho techniky je o trošku vyšší. Ak si to správne pamätám, pretože Mišo tu so mnou vtedy komentoval, keď nemohol jazdiť, tak mám pocit, že v prípade kategórie senior správne hovorí, že majú vyšší výkon, ale je tam trošku vyššia hmotnosť a zase v kategórii junior je to naopak, že ono vo výsledku tie motokáry jazdia veľmi podobné časy, čo vlastne vidíme aj na lifetimingu, že je tam vlastne iba 10 rozdiel medzi oboma triedami. A teda Juraj Mikoš a Martin Por súperia o prvé miesto v rámci T4 junior. Tu mám pocit z toho mála, ktoré som si aj ja odjazdil, či už virtuálne, alebo v teenage časoch na motokárach. Takže ako keby už sa Martin Por dostal do takého toho, že kedy už nejdeš predbiehať, ale že si príliš akoby okopíroval tú stopu svojho súpera pred sebou a že už ho nasleduje, že už jednoducho si sa adaptoval na to jeho tempo. A toto je hrozne náročné sa z toho vymaniť a stále si ísť tie svoje brzdné body, tú svoju stopu, nesledovať jeho prácu s tou motokárov, ale sústrediť sa na tie jeho slabé miesta, pretože je to strašne komfortné a aj výhodná pozícia pre Martina Pora, pretože oni utekajú Marko Markovičovi za sebou a v podstate nemá budú povedané dôvod na to sa púšťať do nejakého rizika, pretože je to stále pekné druhé miesto a kľudne sa niečo môže prihodiť v tej druhej jazde. Takže je otázne, že ako moc bude riskovať Martin Por nejaký atak. Čo mňa ešte zaujalo, okrem toho, že máme celkom zaujímavý súboj v podstate o predposledné priečky, tam by sme mali byť okolo 7. a 6. miesta. A to sú práve dve dievčatá, Laura Veterová a Lucia Boleková, tak oni sú tam celkom tesne pri sebe. Iba 3 desatinky ich delili. Aktuálne vchádzame do predposledného kola. Mišo Vilim potvrdzuje svoju formu ďalším najrýchlejším kolom. 1.02 110. Stratený nárazník jednej motokári. A to je dôležité, pretože to by mal byť Martin Por práve, ktorý nemá nárazník. A vidíme tu aj nejakú penalizáciu a vlajku v podstate s takoutou oranžovou bodkou v strede. To je pre číslo 77 a to je práve Martin Por, ktorý musí zajsť do boxov. Pre neho sa tá jazda skončila, nedá sa nič robiť, nemá predný nárazník, ale ako k tomu mohlo prísť? Ja mám jednu teóriu, Tomáš, pretože ja som to aj chcel načať túto tému, ale všimol som si, že podobne ako napríklad pri pretekoch cestovných automobilov alebo prípadne Porschákoch na Formule 1, tak po celej trati si môžete všimnúť také modré vrecia na výjazdoch zo zákrut, ktoré majú zabrániť prehnanému katovaniu. A ja si trúfnem povedať, že ten kontakt Martina Pora, ktorý ho pripravil o predný nárazník, teraz je to krásne vidieť, tak bol práve spôsobený kontaktom s týmto vrecom v nejakej časti trate. Nie som si úplne istý, lebo ten nárazník tam úplne chýba. Práve ten nárazník je uchytený pomocou tých padacích prípravkov k tomu prednému rámu, tej prednej stavbe motokári.
A takéto čosi sa pravdepodobne môže stať buď to teda ozaj zahaknutím sa s iným pretekárom, čo si v podstate úplne nemyslím, či tam bol nejaký kontakt s s Jurajom Mikošom a že teda mu vytrhol ten nárazník, alebo tam vyslovene došlo k takému pochybeniu, že ten nárazník bol slabo upevnený. To sú v podstate dve také tézy. Pri pohľade na dráhu nikde ten zvyšný nárazník nevidíme. Tá čierna vlajka s oranžovým kruhom hovorí o tom, že do 3 kôl musíš ísť z dráhy. No ale z dráhy určite nemusí zísť Mišo Vilím, ktorý dominantným systémom štart-cieľ vyhráva prvú jazdu kategórie T4 senior. No a hneď za ním T4 junior pre seba ukoristil Juraj Mikoš, ktorého celý čas prenasledoval práve Martin Pór, ale teda pre Martina Póra sa jazda skončila zatiaľ z nevysvetliteľných príčin. Uvidíme, že či náhodou to nenájdeme v nejakom opakovanom zábere. Každopádne obrovská smola pre neho a veľmi ma zaujímalo, čo sa stalo, pretože ponúkli sme hneď 3 veľmi dobré konšpiračné teórie za mňa, takže kľudne aj naši diváci na YouTube môžu do chatu napísať, že čo podľa nich spôsobil tento stratený nárazník a tento úkaz. Vidíme veľkú radosť Miša Vilíma, taktiež aj Juraja Mikoša. Tým, že je táto kategória pomerne nová, ja si všímam, že aj tí pretekári ako keby medzi sebou majú že veľmi dobré vzťahy a zatiaľ tam prevláda skôr takéto, že sme prví priebojníci, osadníci Marsu a začíname niečo pekné nové spolu, takže snáď táto náladička vydrží čo najdlhšie a rovnako tak vydrží aj forma Miša Vilíma, lebo jemu by som to veľmi doprial, aby si odjazdil aj tú zaslúženú druhú jazdu. No a poďme teraz sledovať tie... Tu vidíme záber na práve voľný nárazník, ale je veľmi ťažko z tohoto... No tak ja rovno šepkám Daveovi do ucha, že ak sa mu podarí uchopiť Martina Póra, tak poďme zistiť, čo sa stalo. Takže Dave je na blízku a už je tam pripravený. Áno, je to tak, 77. Mihu, ďakujem za premostenie. Martin Pór je tu teda s nami. Videl som ten príjazd na technickú kontrolu, na váhu bol naozaj vášnivý. Čo sa vlastne stalo? Teda prečo odpadol ten predný nárazník? Asi matka pukla niečo, hoci čo sa reálne mohlo stať s tým držiakom na nárazník a proste asi odbuchla v tom časti tobogáne, tam dosah akože celkom na budu, tak asi proste zlyhala a spadol nárazník a musel som dojsť do boxov. Čiže hore na komentátorskom mieste boli také konšpirácie, nazvime to, že čo to presne bolo, takže kontakt iný tam nebol, hej? Akože tlačil som Jura, by som povedal, a to sa v Tilsone väčšinou robí, lebo ten vzduchový tunel je teda veľký, dosť tá kára pred vami rozráža, takže nemyslím si, že to je kvôli tomu, myslím si, že zlyhala matka a spadol. Je teda ešte šanca napraviť a získať nejakú medailovú pozíciu v ďalšej jazde, respektíve ako výsledok ďalšej jazdy? Neviem, dúfam, že sa to dá a dám do toho všetko na ďalšom preteku. Budem držať palce, ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.